Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v prostredí Code Combat. Dnes si ukážeme level menom Plíživá cesta. Plíživá cesta. Dve chodby, jedno riešenie. Základom je načasovanie. Základná syntax. Araj. Ciele. Tvoj hrdina musí prežiť. Zmocni sa diamantu. Bónus. Bezchybný kód. Unikni pohľadu ogrov. Podobný level sme už mali, keď sme museli ísť poza sochu, aby nás ogrovia neuvideli. Tak skúsime, čo sa stane, ak pôjdeme normálne, dvakrát doprava. A parameter 2. Vidíme, že dojdeme do tej medzery v rovnaký čas a ogrovia by nás zabili, ak by nás nezachránil kožený opasok, ktorý nám pridáva zdravie 5. Vidíme, že na konci máme zdravie iba 4. Pôjdeme len o jeden dielik, o jeden krok doprava, potom sa vrátime späť a potom pôjdeme o tie dva kroky až. Úloha je splnená. Skúsime, čo by sa stalo, keby sme si pridali prsteň, ktorý mení rýchlosť. Tento. Zvyšuje rýchlosť o plus 5. Premení aj najväčšieho slimáka na rýchlostného démona. Použij. Hraj. Začať level a skúsime dať hneď ten pohyb doprava dvakrát. Tak tieto riadky môžeme zakomentovať. Značka pre komentár je tento hashtag. Vyskúšame si to a nepomôže. Ešte môžeme skúsiť jednu vec, že si dáme iného hrdinu, ktorý má väčšiu rýchlosť. Tento má rýchlosť iba 6 metrov za sekundu a napríklad táto má rýchlosť až 14 metrov za sekundu. Pendera čarokliadbová. 14. A ešte keď jej pridáme prsteň, to by mala byť 19. Topanky má správne. Vyskúšame to. Spustiť. Je 6 hodín 30 minút. Pri pendere to ide. Lenže v momente, keď vy budete tento level hrať, tak pravdepodobne budete mať iba základnú postavu. Táto pendera by to možná, že prebehla aj bez toho prstená rýchlosti. Skúsime ho odobrať. Odlož. Hraj. A dáme hotovo. Končím lekciu venovanú základnej syntaxi a rozdielu, ktorý robí v hre rýchlosť.